Bronnie Warová bola roky v paliatívnej starostlivosti v službe ľuďom, ktorí prežívali posledné dni, týždne alebo mesiace života. Viedla s nimi dlhé rozhovory a pomáhala im zvládať ich emocionálne boje na smrteľnej posteli. Mnohí sa jej zdôverili so svojimi najväčšími výčitkami a neustále sa opakovala jedna najväčšia ľútosť. Vítajte na ceste za životom dlhým 200 rokov, poďme na to. Bez ohľadu na to, či o 50, 100 alebo 150 rokov, všetci sa dostaneme pred dvere, za ktorými je akýsi koniec. A na konci sú veci iné ako na začiatku. Bronnie Warová dlhé roky zbierala najväčšie ľútosti umierajúcich ľudí a zhrnula ich do 5 najčastejšie sa opakujúcich ľútostí vo svojej knihe. Prvá ľútosť: želám si, aby som mal odvahu žiť život podľa seba a nie podľa toho, čo odo mňa očakávajú ostatní. Toto bola najväčšia ľútosť zo všetkých. Keď si ľudia uvedomia, že ich život sa už takmer skončil a jasne sa naň pozrú späť, ľahko zistia, koľko snov zostalo nesplnených. Väčšina ľudí si nesplnila ani polovicu svojich snov a musela zomrieť s vedomím, že to bolo v dôsledku rozhodnutí, ktoré urobili alebo neurobili. Teraz sa spýtajte sami seba. Žijete život podľa svojich predstav? Robíte to, čo naozaj chcete? Alebo sa len riadite spoločenskými pravidlami a nechávate sa unášať bez väčšieho premyšľania? Vo svojom vnútri cítite, že to nie je život, ktorý chcete žiť? Uspokojiť sa v živote je ľahké, ale nevyhnutne to vedie k ľútosti. Bronnie mala pacientku menom Grace. Grace prežila 10 ročia v manželstve s mužom, ktorý bol násilník. Žila život v podriadenosti a mužovi sa nikdy nedokázala vzoprieť. Grace snívala o slobode a o tom, že bude cestovať bez obmedzení. Žiť jednoduchý a šťastný život bez jeho kontroly. Nakoniec Gracin manžel ochorel a musel sa presťahovať do domova dôchodcov. Grace pocítila úľavu a verila, že konečne môže začať žiť život, ktorý vždy veľmi chcela. Krátko po dosiahnutí vytúženej slobody však Grace diagnostikovali nevyliečiteľnú chorobu a pripútali ju na lôžko. Tvárou v tvár smrti ľutovala, že nemá silu ísť za svojimi túžbami a žiť podľa seba. Sama na seba sa hnevala. Žila život diktovaný spoločenskými očakávaniami. Vo svojich posledných chvíľach Grace povedala autorke: žite život verný sami sebe a netrápte sa tým, čo si o vás myslia ostatní. Jej životný príbeh nám pripomína, že život máme žiť podľa seba. Podľa Bronnie je veľmi dôležité pokúsiť sa plniť všetky naše sny, pretože od okamihu, keď stratíte zdravie, je už neskoro. Zdravie prináša slobodu, ktorú si málo kto uvedomuje, až kým ju nestratí. V súčasnej spoločnosti prevláda názor sloboda rovná sa peniaze. Keď však milionár ochorie, jediné čo chce je byť opäť zdravý. Druhá ľútosť: želám si, aby som tak tvrdo nepracoval. Táto ľútosť zaznela od každého mužského pacienta, ktorého Bronnie ošetrovala. Pacientom chýbala mladosť ich detí a čas strávený s partnerom. Všetci muži, ktorých ošetrovala, hlboko ľutovali, že strávili veľkú časť svojho života na bežiacom páse pracovnej existencie. John má teraz 90 rokov, no trpí nevyliečiteľnou chorobou. Leží na smrteľnej posteli, pozerá do stropu a zveruje sa Bronnie: želám si, aby som tak tvrdo nepracoval. John zasvetil celý svoj život práci. Mal manželku Margaret, ktorá vždy túžila po kvalitnom spoločnom čase a intimite s Johnom. John ju však vždy odstrčil a deň čo deň uprednostňoval prácu. Keď obaja zostarli, John konečne pochopil Margaretinu osamelosť a sľúbil jej, že o rok odíde do dôchodku. Margaret bola nesmierne šťastná, no 3 mesiace pred Johnovým odchodom do dôchodku ochorela a zomrela. John zasvetil celý svoj život práci, zarobil veľa peňazí, ale strátil to najcennejšie v živote: čas strávený s rodinou. John usilovne celý život pracoval, no nakoniec mu ostali iba peniaze a prázdnota. Čas totiž to už nevie vrátiť späť. Čo si myslíte o tomto srdcervúcom príbehu? Napíšte mi do komentáru. Zarábanie peňazí je dôležité, ale platíme za to vysokú daň a to je čas. Preto stojí za to prehodnotiť svoje priority.
Strávime mnoho času zarábaním peňazí, plánovaním budúcnosti a často v domnienke, že máme všetok čas na svete. Pravda je taká, že nemáme. John povedal Bronny, aký som bol blázon. Práci som prikladal tak veľký význam, až som zabudol na všetko ostatné. Tešil som sa z postavenia, tešil som sa z peňazí, no to všetko zrazu stratilo zmysel. Všetko by som vymenil za to, aby som venoval viac času Margaret. Občas stačí zjednodušiť svoj životný štýl a zistíte, že nepotrebujete toľko peňazí, o ktorých si myslíte, že ich potrebujete. Takto si vo svojom živote vytvoríte viac priestoru a viac času. Stanete sa teda šťastnejším človekom a zároveň otvorenejším k novým príležitostiam. Tieto nové príležitosti vás budú naplňať, baviť, budete si ich vyberať sami a viete, čo sa môže stať? Začnú vám prinášať finančné zabezpečenie. Skúsme si uviesť malý príklad. Predstavte si, že si poviete, že nechcete zarábať 1800 eur, ale 1300 eur. Týchto 500 eur, ktoré obetujete, ste zarábali cez víkendy a počas nadčasov. Začnete teda pracovať menej a budete mať viac času na seba a nové hobby. Začnete robiť jogu. Po roku jogy zistíte, že ste najlepší v triede. A tak si poviete, skúsim si urobiť kurz jogy. V priebehu roka si urobíte kurz jogy a rozbehnete vlastné hodiny jogy. Po 2 rokoch zistíte, že si viete mesačne 500 eur privyrobiť z hodín jogy. A teda okrem toho, že ste rozvinuli novú schopnosť, peniaze, ktoré ste v minulosti obetovali, sa vám dnes vracajú späť za činnosť, ktorú máte radi. Za činnosť, ktorú nepovažujete za prácu. A práve toto môže spôsobiť zjednodušenie životného štýlu. Mnoho ľudí vníma prácu ako boj, ako svoju povinnosť. Ale čo ak je práca dar? Každý človek potrebuje naplnenie a to naplnenie by mal hľadať vo svojej práci. Potom sa z práce stáva zmysel života a na smrteľnej posteli nikto neľutuje, že nasledoval svoj zmysel života. Tretia ľútosť, želám si, aby som mal odvahu vyjadriť svoje pocity. Mnohí ľudia potlačali svoje pocity, aby si zachovali svoju tvár a skrýli svoju zraniteľnosť. V dôsledku toho sa uspokojili s priemernou existenciou a nikdy sa nestali tým, kým skutočne boli. A u mnohých sa v dôsledku tohto potlačania vyvinuli choroby spojené s trpkosťou a zášťou, ktorú v sebe nosili. 97-ročný muž menom Joseph prežil holokaust a presťahoval sa do Austrálie. Holokaust označuje genocídu a masové vraždy, ktoré spáchala Hitlerová armáda na židovskom obyvateľstve počas druhej svetovej vojny. Joseph bol umiestnený do koncentračného tábora, ktorý prežil. Bol to nepredstaviteľne krutý život. Aby sa Joseph nemusel zaoberať svojou bolestnou minulosťou, vrhol sa do práce. Neúnavne pracoval, aby ochránil seba aj svoju rodinu. Joseph sa nikdy nepodelil o svoj životný príbeh s rodinou ani s priateľmi. Nechcel zámerne rozprávať o bolestných zážitkoch z pobytu v koncentračnom tábore. Na smrteľnej posteli sa však trápil pri uvedomení si, že sa so svojimi pocitmi nikdy v skutočnosti nepodelil so svojou rodinou. Namiesto toho ich učil o zarábaní peňazí a hodnote peňazí v snahe zabudnúť na svoju ťažkú minulosť. Keď však Josephovi zostávali posledné dni života, s pláčom sa zdôveril Bronny. Moja rodina nevie, kto naozaj som. Prial by som si, aby to vedeli. Joseph sa počas celého života nedokázal prinútiť odhaliť svoju bolestivú minulosť a svoje práve ja. Nechcel zaťažovať rodinu a priateľov so svojimi ťažkými príbehmi. Bolo to konanie vedené jeho láskavosťou, ale aj prejavom jeho slabosti. Keby tak Joseph dokázal svojej rodine ukázať svoje práve ja, no nebolo by to úžasné? Joseph odišiel z tohto sveta, pričom sa nikdy s nikým nepodelil o ťažkosti svojho života. Nevyjadriť svoje skutočné myšlienky a pocity je niečo, čo mnohí z nás zažívajú každý deň. Stávame sa váhavými, ohľaduplnými voči druhým a nakoniec sme neúprimní sami k sebe kvôli tomu, aby sme boli láskaví. Bez ohľadu na dôvody to môže viesť k celoživotným výčitkám a k zdravotným problémom. Existuje príslovie, že čo nevyjadríš, to potlačíš
a je prirodzené chcieť potlačiť svoje negatívne pocity. Analogia, ktorú by som v tomto prípade zvolil, je odpadkový kôš. Deň čo deň hádžete do koša veci a on sa začne plniť. Čo potom väčšina z vás robí? Odpadky zhora zatlačíte, aby ste získali ešte malý priestor na vrchu, než ho vyniesiete. Ale ak nikdy nevynášate odpadky, nakoniec dojde k bodu, keď začnú bublať. A to sa musí nejako prejaviť. Možno vybrechnete na partnera, pobijete sa na ulici, alebo vám doktor povie, že sa mu niečo nezdá na vašom zdraví. Takže vyjadrenie svojich pocitov je veľmi dôležité. Stane sa z vás emocionálne uvoľnená osoba. Ale ako na to? Nie každému vyhovuje svoj smetný koš plný emócií sypať na iných. Preto ho môžete vyniesť počas prechádzky lesom, v meditácii, pri písaní denníka alebo v posilke. Rovnako vám môže pomôcť rozhovor s koučom, ktorý vás vypočuje, nehodnotí a pomôže vám s vysypáním vášho koša. 4. ľútosť. Želám si, aby som zostal v kontakte so svojimi priateľmi. Výskum ukázal, že práve medziľudské vzťahy prinášajú do nášho života šťastie. Nezáleží na tom, koľko peňazí alebo slávy človek má, bez blízkych to nemá význam. Je to ako mať miliardu dolárov a žiť sám na opustenom ostrove. Priateľstva sú krehké, a keď sa komunikácia preruší, postupne sa strácajú. Mnohí z bránených pacientov sa priznali, že sa o svoje priateľstva nestarali a dnes to ľutujú. Priznám sa, že tento bod mňa osobne zasiahol a musel som sa zamyslieť. Pretože ja sám sa so svojimi priateľmi už dlho nestýkam, nestretávam, nepíšeme si a neudržiavame žiadny kontakt. Premýšľal som nad tým, či je to správne, avšak je treba si uvedomiť, ak sa vaše záľuby, ak sa vaše preferencie, ak sa vaše vnímanie života mení, je veľká pravdepodobnosť, že sa budú meniť aj ľudia, ktorí sú pri vás. A takto je to správne. 5. ľútosť. Želám si, aby som si dovolil byť šťastnejší. Všetci chceme byť šťastní a všetci chceme pociťovať tú vnútornú detskú hravosť. Toto je prekvapujúco často opakovaná ľútosť. Táto ľútosť odráža tendenciu zanedbávať šťastie a sústrediť sa na potešenie v procese budovania života. Podľa výskumníka Roberta Luftiga je potešenie krátkodobé, inštinktívne, materiálne a osamelé, a vytvára v mozgu istú formu závislosti, pretože vždy chceme viac. Na druhej strane šťastie je dlhodobé a prispieva k vnútornému naplneniu. Pacienti často zo strachu pred zmenou predstierali pred ostatnými, aj sami pred sebou, že sú šťastní. V hĺbke duše však túžili potom, aby sa mohli opäť poriadne smiať a mať vo svojom živote hravosť a detskú radosť. K šťastiu vám môže napomôcť aj uvedomenie si toho, že skôr či neskôr zomriete. Psychologička Susan Kraus-Wittbernová vysvetľuje, že uvedomovanie si smrti nám umožňuje znovu sa spojiť so sebou samým a s tým, čo je pre nás vzácne. Rosemary bola prísna a arogantná žena. Mala vzácnu skúsenosť, že bola prvou ženou vo vedení štátu, čo formovalo jej osobnosť. Určujúcim faktorom jej povahy boli traumatické zážitky, ktoré prežila v mladosti. Rosemary bola pôvodne submisívna osoba, ale trpela domácim násilím zo strany svojho manžela. To ju zanechalo zbitú a zlomenú. Pozbierala odvahu a rozhodla sa s ním rozviesť. V tom čase však rozvod bol nepriateľný a Rosemary sa snažila vyšplhať sa po rebríčku v spoločnosti, ktorej dominovali muži, aby získala uznanie svojej rodiny. Stala sa z nej silná a dominantná žena, odhodlaná nenechať sa využívať. Aj v starobe zostala Rosemary zastrašujúca a tvrdohlava. Vo veku 80 rokov jej bola diagnostikovaná nevyliečiteľná choroba. Následne bola presunutá do zariadenia pre starých. Prepúšťala všetkých opatrovateľov, ktorí nespĺňali jej štandardy. Používajúc svoje typické zastrašujúce správanie, Brony, ktorá bola tiež vystavená jej zastrašujúcemu postoju, sa nevzdávala a neustále sa snažila preklenúť túto priepasť. Vďaka vytrvalej angažovanosti sa múry medzi nimi postupne rozplynuli. Rosemary začala prejavovať viac úsmevov. Jedného dňa sa pozrela na Brony a povedala: "Ach, aký som mala mizerný život. Mohla som si dovoliť byť viac šťastnejšia, ale myslela som si, že si nezaslúžim byť šťastná. To však nie je pravda. Uvedomila som si to, keď som sa dnes ráno cítila šťastná.
keď som sa s tebou smiala. Rosemary bola presvedčená, že si rozvodom a pošpinením mena urobila hanbu a preto si nezaslúži byť šťastná. Ale vďaka interakcii s Bronny začala veriť, že si môže dovoliť cítiť sa šťastná, že sa môže opäť smiať, zbaviť sa návyku negatívneho myslenia a seba zničujúceho nešťastia však nie je jednoduché. Rosemary sa vyjadrila, že chce byť šťastná, ale nevie ako. Vtedy jej Bronny navrhla, aby predstierala, že je šťastná. Tým, že Rosemary venovala len 30 minút denne tomu, aby sa zdržala negativity a sústredila sa na úsmev, pozitívne slova, sa naučila, že šťastie je otázkou aktuálneho zmýšľania človeka. Tým, že Rosemary naďalej predstierala, že je šťastná, začala veriť, že si zaslúži byť šťastná a jej smiech sa ešte zvýšil. Jej hodnoty sa začali meniť. Počas zvyšných 2 mesiacov svojho života bola Rosemary schopná prežívať šťastie naplno. Na samom konci svojho života našla odvahu byť šťastná. Šťastie si nevyžaduje žiadne podmienky. Nezáleží na tom, či máte veľa peňazí, veľa priateľov, veľký dom, máte právo usmievať sa, baviť sa a cítiť sa šťastný. Poďme si to teda zhrnúť. 5 najčastejších ľútostí, ktoré vyjadrili ľudia na smrteľnej posteli. Poprvé, želám si, aby som mal odvahu žiť život podľa seba a nie podľa toho, čo odo mňa očakávajú ostatní. Po druhé, želám si, aby som tak tvrdo nepracoval. Po tretie, želám si, aby som mal odvahu vyjadriť svoje pocity. Po štvrté, želám si, aby som zostal v kontakte so svojimi priateľmi. Po piate, želám si, aby som si dovolil byť šťastnejší. Ak sa ti video páčilo, ďakujem ti za like, odber, zdieľanie.